OK, takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videjka z Minecraftu. Tentokrát je to už 11. diel. Áno, už sme presiahli tú hranicu tej prvej desiatky. No. Takže toto už je tá polovica, čo bude patriť k 20. A v dnešnom dieli by som chcel trošku bojovať, lebo by som potreboval endermanov, aby sa mi zišlo akože jednak. A tento mikrofón mi furt nejako bráni v obraze, sa mi nepáči. Ale keď ja neviem, ako ma dobre počujete do ryti, to je ten problém. Neviem. Či takto? No neviem, nechal to takto. No. Takže v dnešnom dieli budeme bojovať, ako som už povedal. Vidíte, že mám u seba už nejaké veci pripravené, jo? Sú to bojové veci. Jo, dobre. A v dnešnom dieli by som chcel hlavne tých endermanov, lebo enderperly budem potrebovať k viacerým craftom. Vidíte to? Ale to neviem, či pokiaľ nájdeme do enderperly, tak sa môžeme rovno vrhnúť ešte aj na craft. Pretože už ma nebaví furt si tam behať pre tú ropu. Sice nie je to tak časté, ale spravím taký systém, ktorý mi to stadiaľ bude transformovať až tam do tej mojej výrobne. To spravím pomocou také veci, ktorá sa volá Endertank. Ja som to zobral niekde tu a smerom k dedinke. Takto. A som už jedno takéto videjko točil tu na tomto svete. Jo, ja som si ešte nezobral to brnenie, to lepšie. Kebička sa bloudila. Ale tam som mal zle nastavené audio, takže to video, tam som, nie že mal zle nastavené, ale tam som mal nastavený menič hlasu, takže som tam mal úplne hrozný hlas. Takže to som nemohol vydať, no je to škoda. Vlastne kebyže to video by bolo schopné na vydanie, tak toto by už bol, to už by bol 10. diel a toto by bolo 12. No. Ale bohužiaľ, no. Alebo možno aj chvála Bohu, lebo sakra, takto som to chcel. Takto, tak. Ježiš, ja som sa poplietol. Takto. Ježiš, ja som sa poplietol, to je fail. No, takto. Ja sme mali úplne nový armor a môžeme ísť do boju. Toto tu sú vlastne také, to je ako mušketa, jo? Toto je blunderbuss. A to, viete, že sa dosť podobajú, ale sú odlišné v fungovaní. Pretože táto blunderbuss, čo vlastne v preklade neviem čo je, tak tá je na blízku vzdialenosť. Jo? A táto mušketa tá je na ďalekú vzdialenosť, jo? A toto sú náboje do nich. Jo, takže... Au. Takto. Battle, čo som si vykraftil včera, to je ani nepoužité. To je tiež dobrá zbraň, dá sa to použiť aj ako sekera. A je to dobré na zabíjanie, tak. Ja, toto je super na tom Warhammeri. Že sa dá takto použiť. Len je tam taký háčik, že nefunguje to vždy, jo. No napríklad teraz to aj fungovalo, no. A creeper mi tu explodoval u dedinky. Sa mi nepáči. Nepáči sa mi to takýto prístup. No, sa mi nepáči. Si to tu doopravujem aspoň takto. No, vysoko. Creeper, tak to nebudeme dobrí kamaráti. Vlastne my nikdy nebudeme dobrí kamaráti, lebo to je nemožné. Aký som nešikovný, že? Sakra, je ten zombík?
Videli ste toho zombíka? Čo sa mi to len zdalo? Ja už mám asi vidiny, ale neviem. Keď to by bolo ďaleko. Kde ten creeper? Monhar? Prečo miznú? Ukáž. Ne? Som už taký ľavý, fakt. No. No, takto. To je vlastne brokovnica, sa mi zdá. Jo, to bude brokovnica toto. Tá na kratšiu vzdialenosť. Takže to vystreluje 3 broky. Takže keď sú 3 potvory vedľa seba a tak je dobre ich s tým zase, ne? No. Jedinku tu mám taktiež v pláne prerobiť ešte. To sa nemusíte báť. Sakra, tu mám hrozne veľa torčiek, tak za to sa mi tu nespawnujú. To je problém. Nemal som si to až tak otorčkovať. Ja by som tu mohol zobrať tam tým smerom trošku, ten boj. Ináč toto má na sebe enchant knockback, ale ten enchant knockback na tejto zbrani je tak trochu zbytočný, pretože tá zbraň už tie potvory odstreluje sama od seba ďalej, proste od vás, keď ich s tým búchate, takže máme to viac menej zbytočné, ale tak nevadí. Možno to zlepšuje ešte trochu. Au. Vidíš, že som nepoužil meč. No, tak som nestihol. OK, ľudia, OK. Ešte mi trošku pokoj potvorí. Tak. Rubinový sword má na sebe disjunction a toto má, jo, power 1. A tam je to aj zbraň na endermanov, no. No, teda si rozdatila moja battle axe. Aj teba. Ja túto zbraň akože dosť rád používam, tento Warhammer. Jo. To mi páči, ten mikrofón, no. To je nejaký taký profi mikrofón, lebo ten mikrofón má síce nahráva celkom dobré audio, ale sakra. Au. Na ovcu. Haha. No, tam vidím ďalké endermana, toho potrebujem. Na endermana je práve tento a tam je. Dajte mi pokoj. Musím ešte zabiť príšery okolo, takže ešte zatiaľ ho neprovokovať. Au. No. Jo, mám enderperu. Šípy nazbieram. Au, nestíham mu one. No, idem ubiehať. Čo to takto, aha? No poď sem, poď. No tak to zase nejde. Neviem prečo, či je to tak naschvál, alebo nejaký bug, neviem. Neviem, to je jedno. A možno najskôr to si bude nejaký bug.
No to vás dám s týmto mojím rubinovým mečom. Ja som včera pozeral Nargonové originálne bojové video a tie boje ma začali baviť a som si povedal, že zajtra, tým pádom, čo som vlastne myslel na dneskajšok, natočím diel. Bohužiaľ už tu na tieto do muškety mi dochádzajú, ale tu na do tejto zbrane mi ešte mám dosť tých nábojov. No a jo, a už začína ráno. 10 minútov nahrávame a začína ráno, no. Teraz sme mali 11. A na creepera toto je fakt dobre, lebo ten stihne buchnúť. Poď. No, už mi tu zhoria potvory a už sa nebudú ani spawnovať. Už dostanú len creepery, lebo tí nehoria. Ale mohli by ako. To ako nefér, že nehoria. No. No tak to celý loot dám do ender pouchu. Tak. No jo no. Tak do ktorej strany to pôjdeme vziať teraz? Myslím si, že tam by sme to mohli vziať, ako som vtedy hľadal v 4. dieli ten sugarcane, či čo som to tam hľadal tým smerom. O tak po tej strane by sme to mohli vziať. Jak to vyšlo. Ok, takže ja toto stopnem a pri ďalšej noci budem späť. Ok, takže som späť. Akurát teraz zase začína noc. Ja som bol tam v tej našej dedinke. Tam. A zistil som, že mám veľmi nízky počet dedinčanov. A to by aj vysvetľovalo, prečo tam nie je žiadny golem. Takže ja im tam dám veľa dverí, lebo neviem, či ste o tom vedeli, ale na týchto verziách sa golemovia. Dedinčania rozmnožovali vtedy, keď bolo veľa dverí, jo? Takže tie dvere im sem teda dám, im tam veľa dám, také domčeky, čo budú mať veľa dverí a to tam pridám a tak. Pretože asi iba nejaký traja sú tam, sa mi zdá. No, no tam už je spider. Ja, keď som povedal, že sa chcem vydať týmto smerom, tak som tak aj dodržal. Vydal som sa tým smerom. Lebo to mám asi čo najmenej osvetlené. Bo to nemám vlastne vôbec osvetlené. Ale aká je pekná tá dedinka v noci, že? Taká vysvietená. Taká vysvietená. No je krajšia ako tento zombík tu. Pekný to ja vôbec neviem. Spravíme to takto. Ja v tej dedinke som našiel takto luk. V tom našom starom domčeku, bývalom domčeku. V tej truhle, čo som tam mal. Tak už som našiel tento luk s pár šípmi, tak som si rozhodol, že si ho zoberiem. Už ma chceli zhodiť. Skoro sa im to podarilo teraz. No. Tak to vedia, ale na mňa vypočítajú, nechcete na nič. Jo, no, pesky. Ani. Tebe je len perla, no? Prerušujem, asi pamätám si sa. Aha.
ten domov mal fakt vysvietený. Takto, klepnem ťa, tak. Teba zastrelím. No, tak. Skoro ťa zastrelím. No. To pofailujem. Tak ťa zastrelím týmto. Teba som proste musel zastreliť, nie zabiť niečím. Ale zastreliť a tak ťa zabiť. No, takto na dlhú vzdialenosť to nefunguje veľmi dobre, takže... Sa mi skoro nevypadne. No, už len 4 mám. A no, tam tiež málo nábojov. Zároveň dá to na blízko, je tu, no, bohužiaľ. Aha. Jo, tam Enderman. Vidím ho. Vidím ho, chlapca. Takže na ňom si dobre nematáme, ale ešte zabijem tohto zombie. Dva sú tam rovno, jo? Fíha. Dobre, vrhnem sa na toho prvého. No. No. Au. Škoda, že by som nevidel, či ja volám doprava. No, nebola. Skúsim aspoň tohto. Kde si? Kde sa teleportoval? Jo, tu. Hej. Bavelet? No. On sa teleportoval niekam do... No, nechcem byť neslušný, proste sa odteleportoval niekam inde. To sa mi páči. Creeperovia mi dneska fakt búchajú. Au. Au. Vy ste sa ale zhodli na mňa. Fuj. Ja budem sa spraviť takto. Do ryti nestíham. To ani klepu nevystí. Jo, dobre, dobili sa nám životy trochu. No vidíte už koľko armor sa mi vybil. To bolo aj vtedy na tom prvom videu, kde som zabíjal, čo mi nevyšlo kvôli tomu zvuku. Au! A toto video sa mi páči viac ako to. Tak.
mám iba jednu enderperlu, ja by som potrebovala ešte jednu. Po crafteniu. Ten enderman neviem, čo sa mu stalo, on sa odteleportoval. Niektorí endermani sú to proste takí. Lebo videl, že som mu tam zabil kamaráta, tak som ho zlákol, no. Tak to dávno. No. Tak. 20 minút to iba? Ale neviem, ešte jednu nočnú, že by sme si dali. Asi, hej. Asi si dáme ešte jednu nočnú, ale... Či? O, enderman! Ak teraz mi neodpadne enderperla, môžeme craftiť. Bolo to najlepšie. Tam sa teleportoval? Ej, a tam je. Tam je tá potvora. Tam kde je? Ale... No vidíte, toto je zase enderman, ktorý sa teleportuje každú sekundu. A s takým si neviete ani začať. Hrozné. Kde je? On to kde je? On zmizol. Ježiško Mário. No ja mám dosť. No. Nevadí. No, to už. Aspoň, že buchol vo vode, že áno. Je takto hora. Je. To horou je takto môj barák, no. No, takže tak. Nemusíte sa bať, bo vedia ešte aké budú, ak vás to baví. Ani to neviem, či vás to vôbec baví, takže improvizujem, ale ešte sa pozrieram, či tu od tej noci neostal nejaký enderman, ešte taký zvyšný. Lebo endermani nehoria. To iron, nemám krompáč. Smola. Smola, ola, Coca-Cola. Tak. Tak už to asi není. Čo už? No. Tak, ideme domov. Jo, ešte by som vám mohol ukázať, že tento batúštek funguje. Jo, vidíte, nájdem tam. Ja som vám to už vlastne ukázala, no. A je to dobré, proste tam takto nahážete veci a ostane to tam. No. Ja sa idem odzbrojiť, alebo ani nie. Pokiaľ ešte bude jedna noc, tak si dám možno jednu nočnú. Dáme, neviem. Neviem, uvidím. To ani neviem dekorla. Neviem. Ináč to zapojenie som tu prerobil, lebo neviem prečo som tu dával ten kábel, keď som to spravil rovno takto, že proste tými bodkami som to zapojiť rovno takto, lebo to sa dá. Neviem prečo ma to vtedy nenapadlo, tak bolo tým, že som
natáčal po dlhej dobe, tak bude failoval opäť, no. To som mohol čakať, že áno. Jo, to je to, čo som poslal, A viac ich ani nebude. Pretože tu mám... Nie je tu ani veľa. No, nehoj. Budem potrebovať dve. Ja ináč s tým turbínom, to som nedoriešil, to proste vyrába tak pomaly. Ale stačí to, lebo ono, MOFVčko sa nabíja celkom rýchlo, takže to stačí. Ale to som už bohužiaľ nedoriešil tu. To zapojenie, čo som chcel. Neviem prečo, alebo s týmito holmi to niekedy nefunguje. Ale jedno zapojenie by som si ešte vedel spraviť, ako vidím. No. Keď budem rýchly, tu na lampu. Tu na najlepší túto lampu. Proste nemajú lampu. Nechcem invertovanú. Takto. Lime lamp. Jo. Tu bude chcieť nejaký glowstone, ten by som tu mal mať, áno, je tu glowstone. Potom glowstoneik. Ja tu mám glowstone nejaký. A potom mám potrebovať ešte nejakú farbu, jo. A tu mám tiež v sklade. Ja som chcel najlepšie by bola zelená. Alebo si spravím green lamp. Jo. Green lamp, toto je kaktus green. Takže tam bude treba kaktus. Jo. Prepáliť si. No, tento diel asi bude trošku dlhší. Že som si najprv myslel, že bude kratší, ale nie, bude dlhší. Práve, že bude dlhší, takže tak nejako asi. Keď ako to bolo tam. Áno. Je tam treba dve farby. No jo. Takže takto si rovno prepálim už takto. Tak. Takto. Jo, tak iba... No jo. Takže takto green lamp. Si 8 redstone. A glaspin tam bol. Jo. Takže to si vykraftím tu na vedľajšom stolčeku. Rovno takto viac glaspinov. Takto. Jo, máme lampu. A ešte budem potrebovať jeden kábel, ten detektor. Jo, ten splitter to je ten, čo mi nefungoval, ale tento detektor budem potrebovať teraz. Pretože budem potrebovať detektorovať, koľko je, že tie účka, čo mi tam prúdia. A keď to niečo nadetekuje, tak toto, tak by sa to malo rozsvietiť. Jo. Že tam mám všim rozbitnuté. No jo, no. Takže asi toto odložím. No. Zberiem si zatiaľ takto iba pre drill. A vyložím si to potom. Takto. Sem detektor. Takto. A pokiaľ to bude to MOFVčko vyžadovať EUčka, tak tá lampa by sa mala rozsvietiť. To môžeme rovno vyskúšať. Keď si tu zoberiem tento canvas back. Tak. Vyberiem si tu na lepback. Alebo lepšie to bude, keď to ukážem rovno na mining drille. Aha, Jo. To sa bude nabíjať pomalšie.
Tak toto by malo svietiť. Jo, že to vyrába proste elektriku. Takže to je zbytočné. Jo. Ok, ja trošku budem potrebovať, lebo keď to nebude svietiť, tak... No, tak dám takto. Tak to mi to je páči. Tak dám sem tak trošku, no, to pôjde. Tak, no. Jo. Ale to už je veľa minútok, takže ja sa s vami lúčim a čauko.